Jenom prosím vás, zkoušíme to poprvé, tak nevím, jestli půjde zvuk, jo, tak kdyby něco, tak napište na ten WhatsApp, kdyby to nefungovalo. Prosím vás, někdo si zapojte skupinu, kdyby to nefungovalo. Ty ne, Romane, ty si já. Ja môžem byť na to. By najväčší význam. Páter Pio mal videnie, ktoré odhalilo mocný spôsob, akým nebo odpovedá na jedno jediné Zdravas Mária. To, čo videl, navždy zmení váš pohľad na ruženec. Zostaňte s nami. Vítajte na YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme 3 dni v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svetca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízkych. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. Jedného dňa sa páter Alessio, ktorý sa staral o Pátra Pia v jeho posledných rokoch, spýtal prekvapujúcu otázku. Páter, prečo sa stále modlíte ruženec? Nie iné modlitby. Samozrejme, Páter Pio sa modlil aj mnohé iné modlitby, no samotná otázka ukazuje, aký bol neúnavne oddaný ružencu. Páter odpovedal: pretože Panna Mária mi nikdy neodmietla milosť, o ktorú som ju prosil modlitbou ruženca. Pre Pátra Pia ruženec nebol iba modlitbou, bol duchovnou zbraňou, životným lanom k nebu. Ale zamysleli ste sa niekedy, čo sa deje v nebi, keď sa modlíme jedno jediné Zdravas Mária? To, čo teraz počujete, môže navždy zmeniť váš pohľad na ruženec. V knihe Pátra Marcellína Páter Pio hovorí o Madone, sa dozvedáme o sne, alebo skôr o videní, ktoré mal Páter Pio. Podelil sa oň takto. Raz sa mi snívalo. Zdalo sa mi, že som vonku, bola hviezdna noc a hľadel som na oblohu, keď som zrazu uvidel, ako sa otvorilo nebo. Zo samých výšin zostupoval žiarivý rebrík, ktorý sa dotýkal zeme, a pritom ku mne zostupoval brat, veľmi oddaný Panne Márii. Zomrel len nedávno a keďže som ho tak skoro znovu uvidel, spýtal som sa ho. Za života si vždy želal dostať sa do neba, aby si mohol kontemplovať krásu nebeskej Madony. A teraz, keď si to dosiahol, vraciaš sa medzi nás? Brat odpovedal: každé Zdravas Mária, ktoré opustí zem a vystúpi do neba, rozžiari celý raj radosťou, oslavujúc Matku Božiu. Prišiel som k tebe, aby sme spolu predniesli pozdravy Márii a aby som sa s tebou podelil aspoň o kúsok radosti anjelov a svätých. Je to ohromujúca myšlienka, však Páter Pio sám veril, že to nebol len sen. Ako poznamenal Páter Marcellino, keď Páter Pio hovoril o svojich snoch, často naznačoval, že ide o skutočné duchovné videnia. Podelil sa o to nie preto, aby nás pobavil, ale aby nám pripomenul. Naše modlitby sú vypočuté. A nielen vypočuté, ale oslavované v nebi. A táto myšlienka nie je jedinečná pre Pátra Pia. Panna Mária viacerým svätým prezradila, že každé Zdravas Mária vyslovené na jej počesť je ako ruža položená k jej nohám. A celý ruženec je korunou nebeských kvetov. Svätý Alfons Rodríguez, jezuitský rehoľný brat, sa modlieval ruženec s takou oddanosťou, že niekedy videl niečo mimoriadne. Pri každom očenáši mu z úst vychádzal červený kvet ruže a pri každom zdravasi biela ruža. Každá rovnako krásna a voňavá, líšili sa len farbou. Františkánske kroniky hovoria o mladom bratovi, ktorý sa zvykol každý deň pred večerou modliť ruženec. Jedného večera, keď ho povinnosti zdržali, požiadal predstaveného o povolenie najprv sa pomodliť a až potom večerať. Odišiel do cely a dlho sa nevracal. Keď predstavený poslal iného brata, aby sa na neho pozrel, bol ohromený tým, čo uvidel. Mladý brat bol obklopený nebeským svetlom v prítomnosti Panny Márie a 2 anjelov. A pri každom zdravás, ktoré vyslovil, mu z úst vyšla ruža. Anjeli každú rúžu zachytili a položili ju na hlavu Panny Márie. A ona ich prijímala s úsmevom. Prišli ešte 2 bratia a videli to isté. Panna Mária zostala žiariacia radosťou až do poslednej modlitby. Ak vás toto nepohne k tomu, aby ste sa pomodlili aspoň jedno Zdravas Mária, tak už neviem čo. Dajme si predsavzatie. Vezmime rúženec do rúk každý deň, aj keby to bol len 1/10 rúženca. Nech táto malá obeta vystúpi k nebu ako ruža. A nech sa Panna Mária spolu s celým nebom na nás za to usmieva.
Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho, aby sa odkaz Pátra Pia mohol šíriť ďalej. Chcete prehlbiť svoj vzťah s Pátrom Piom? Zvážte, či sa nepripojíte k programu Rodina ctiteľov Pátra Pia, špeciálnej duchovnej komunite plnej modlitby a milosti. Odkaz na prihlásenie nájdete v popise pod videom. Nech vás Panna Mária a Páter Pio požehnajú a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Tak chviličku ještě zkusíme druhé video pustit. Tady jsme se sešli takový dva počítačoví mistři. Tak on někde říkal, že to sdílem, ne? To je to, ne? No. Sdílet něco jiného. Tak, to mě začínalo častěji, ano. A co teď sdílet? A teďka ten anglický, to je navrh. Tam učit? Tak? Tak navrh. Ale jak na to musíme, aby se to začali dělat. Máme se potřebujeme do toho okna, my to potřebujeme řečit, že? Takhle. No a ty to nezdílí, A tady řečit. Do toho okna? Je taký čas, keď sa vyplní proroctvo Zachariáša. Že ľudstvu bude ukázaný obraz toho, ktorého prebodli svojimi hriechmi. A všetci ľudia budú pozerať na toho, koho prebodli, čiže na Ježiša na kríži, budú pozerať na ňo, ako sa pozerá na jedináčika a budú plakať, tak ako sa plače nad jedináčikom. Budú sa pozerať na toho, ktorého prebodli. Svätá sestra Faustína, hovoriac o znaku posledných časov, ktorý bude neobyčajne úžasný a ktorý bude prežitý, niektorí mystici o tom hovoria, osvetlením svedomia, hodinou Damašku, varovanie, akokoľvek to nazveme, ale bude to čas blízko pred parúziou Ježiša Krista a pred očistením zeme, neobyčajne bolestným, ktoré prakticky spôsobí úplnú katastrofu tým, ktorí sú proti Bohu. Znak Syna človeka sa ukáže na nebi. A to bude moment, kedy každý z nás prežije typický stav. Mystici a svedci hovoria, že to bude ako keby v jednom momente sa úplne zastavil čas. A všetci zažijeme ten osobný súd tu na zemi. Čiže taký súd, ktorým každý z nás prejde v momente smrti, kedy sa postavíme pred Boha a vydáme účet zo svojho života. Ten súd sa bude skladať z 3 etáp. Prvá z nich, to bude úžasné prežitie Božej lásky a toho, že Boh naozaj existuje. A v druhej etape zostane vyliatý Duch Svätý, duch nábožnosti. A za chvíľu vám poviem, ako je veľmi dôležitý duch nábožnosti. A on nás presvedčí o hriechu. Čiže ukáže nám naše hriechy, ktoré sme spáchali myšlienkami, slovami, skutkami, zanedbávaním dobrého, počas celého nášho života, sekunda po sekunde, minúta po minúte, hodina po hodine. Zažijeme súd nad našim životom, kde nič neschováme, kde nebude možné použiť žiadny mechanizmus seba ospravedlňovania alebo seba klamu o samým sebe.
A to bude zážitok ohromujúci, šokujúci. A tiež prežitie, o ktorom hovoria veľa mystikov a svätých, že jednoducho veľa ľudí neprežije skúsenosť tejto udalosti. A to spôsobené svojim vlastným hriechom. A ako sa vzdialili od Boha. Niektorí hovoria, že to bude veľké vyliatie Ducha Svätého. V kontexte túžby sa obrátiť, keď zbadáme svoje hriechy. A preto Boh hovorí o tom, že je to posledné varovanie, apokalypsa svedomia, hodina Damašku, kde bude šokujúco každý z nás prežívať to, akým je hriešnikom. Ale tiež s túžbou veľkého obrátenia sa. A jeden z mystikov hovorí dokonca aj to, že ľudia budú hľadať tých partnerov, ktorým prisahali vernosť po celom svete. A to len preto, aby sa znovu s nimi zjednotili. Lebo teraz žijú v nejakých iných ďalších zväzkoch. Že kňazi budú zomierať v spovedelniciach. Rozumiete? A to z dôvodu množstva ľudí, ktorí budú deň a noc hľadať kňaza, aby sa mohli vyspovedať. Bude to také neuveriteľné prežitie, hľadiať na znaky časov, čo sa práve v tomto momente deje na tejto planéte. A každý z nás to prežije už za chvíľu, lebo čas sa zrýchlil. A keď Michal Archaniel bude pozvaný do boja o cirkev, čas sa zrýchli. Časť času a polovica času. Neviem, či si to uvedomujete, ale v roku 2013, a to je mimoriadny rok, pamätajte si ho, dvaja pápeži, Benedikt a František, volali vo Vatikáne, a to v súkromnej pápežskej kaplnke, o to, aby Boh poslal svätého Michala Archaniela do boja o cirkev. Lebo Michal Archaniel je špeciálny patrón katolíckej cirkvi a tiež patrónom židovského národa. A dvomi pápežmi, rozumiete, tu už není väčšia autorita v cirkvi ako dvaja pápeži, ktorí volajú o to, aby svätý Michal Archaniel prišiel a začal bojovať o cirkev. Ale uchovalo sa to v rámci takej modlitby zasvetenia cirkvi Michalovi Archanielovi. A veľmi silno verím, že od tohto momentu čas sa zrýchlil a vošli sme do poslednej fázy duchovného boja, ktorý teraz finálne začína smerovať k týmto dvom udalostiam. K času osvetlenia svedomia a očistenia zeme, ktoré príde krátko po tom osvetlení svedomia. A potom príde Pán vo svojej parúzii. Viete, niekto si môže povedať, že sú to nejaké moje výmysly, že sám si to vymýšľam, kombinujem. Ale nie, hovorím o tom, o čom hovorí Panna Mária. A to vo veľa zjaveniach uznaných cirkvou. A my sme jednoducho ignoranti v počúvaní hlasu Boha. A pre mňa to je nepochopiteľné. Ako môžeme len tak prechádzať okolo situácie, keď Boh posiela svoju mamu s veľmi konkrétnym posolstvom z neba ku konkrétnym ľuďom, ale ľudia dodnes nevedia, čo Boh im hovorí. A už kardinál Ratzinger hovoril, že termín súkromné zjavenia je termínom veľmi nesprávnym. Termínom, ktoré ohraničuje to tajomstvo, ktoré duch hovorí cirkvi. Čiže keď sa sústreďujeme, že sú to súkromné zjavenia, že napríklad Boh niečo hovorí súkromne sestre Faustíne, alebo Boh hovorí nejakej pani Helenke z nejakého mesta, alebo Boh povedal nejakej skupine vizionárov v Číne, tak máme ten pocit, že to nie je pre nás. Ale v momente, keď cirkev potvrdzuje svojou autoritou, že Boh prehovoril na tému týchto časov, v ktorých žijeme a dáva nám konkrétny program obnovy, tak nemôžeme hovoriť, že to je tam pre niekoho len privátne, že mňa sa to netýka. Nie, keď cirkev svojou autoritou niečo potvrdí, že Boh prehovoril, že to je autentické, že to je pravdivé, tak celá cirkev sa musí nad týmto skloniť. Vo všetkých farnostiach, diecézach, všetkých dekanátoch, každý kresťan
má záväzok sa skloniť pred tým, čo Boh dnes hovorí cirkvi. A to, že my o tom nevieme. Aké napríklad poznáte vyzvania Panny Márie z Amsterdamu? Čo povedala v Amsterdame? Je to zjavenie, ktoré bolo potvrdené cirkvou. Čo poznáte o zjaveniach Kibeho, Akite, vo Venezuele, v Betánii? Nevieme nič. Tak maximálne niečo vieme o Fatime. Veľa z nás bolo v Medjugorji, ale to ešte nie je potvrdenie cirkvou, ale my tak naozaj nič nevieme. Skutočne, čo Boh dnes hovorí, žijem. Budem hovoriť. Ja vám jednoducho hovorím, čo dnes duch hovorí cirkvi. Cez najväčšiu prorokyňu dnešných časov. A to je Panna Mária. A keď dnes sme ľahostajní k tomuto hlasu, ktorý prichádza z neba, na hlas ducha, ktorý hovorí cirkvi cez svoju nevestu, spievali sme duch a nevesta, volám príď, príď Pane Ježišu, Maranata. To je ten finálny čas a Matka Božia o tom výrazne hovorí. Žijete na konci časov. Časy, ktoré žijete, boli predpovedané v Apokalypse. Takže musíme byť mimoriadne pripravení na to, čo sa deje a čo sa bude diať. A v tomto kontexte vám chcem počas týchto rekolekcií hovoriť o veľkom kriku Boha, a to konkrétne nasmerované k Poliakom, o ktorom si myslím, že zase je podceňovaný cirkvou, ktorá sa neskláňa pred takou výraznou správou a tak vážnou, veľmi konkrétnou ochranou hlasu z neba, ako Boh chce, aby cirkev v Poľsku odkázala. Jeho prorocký hlas. Dnes v Poľsku zakúšame niečo neobvyklé. A ja tomu veľmi verím, že o Poľsko sa zvádza veľký duchovný boj. Lebo prakticky sme poslednou krajinou vo svete, ktorá v rozhodnej väčšine je kresťanská, je katolícka, je krajinou, v ktorej systematicky veľmi veľa osôb využíva sviatosti a má menší alebo väčší, viac vedomý alebo menej vedomý vzťah s Bohom. Tieto vzťahy môžu rôzne vyzerať, ale viete, keď ja jazdím po celom svete v posledných rokoch a porovnávam, čo sa deje na celom svete a čo sa deje v Poľsku, a my môžeme plakať nad tým, že naša viera je taká povrchná, tradičná, niekedy taká nejaká. Ale je. A my máme presvedčenie a hlboko zakorenené v srdciach, viete, to zrno skutočnej viery, ktoré musí byť polievané a niekedy je tak zatrasené mimoriadnym vyliatím Ducha Svätého. Napríklad smrť Jana Pavla II. Tu sa ukázalo, či veriaci alebo neveriaci, či z takej strany, či z takej strany, či chodil do kostola alebo nie, všetci sa zjednotili. Rozumiete, zomrel pápež a všetci Poliaci boli jedno. A nebola dôležitá vtedy strana alebo organizácia. Nebolo dôležité, či si veriaci alebo nie. Všetci sa modlili. Všetci boli jednotní. Všetci plakali a volali k Bohu. Rozumiete, všetci sa zmierili. V momente, keď sa deje niečo mimoriadne v našej krajine, a ja verím, a ja som o tom presvedčený, to, čo je teraz neviditeľné, je ako horčičné zrnko zasadené v srdciach a spôsobom bleskovo rýchlym vyrastie a rozkvitne obrovské ovocie viery. Príde čas, keď Poľsko, uvidíte, sa postaví na čelo národov. A to nie je moje. To sú po celý čas hlasy prorokov a mystikov, ktorým Boh zjavuje význam Poľska. A poznáte dobre ten známy text Ježiša, sestre Faustíne. Poľsko som si mimoriadne obľúbil. A ak mi bude poslušné, vyvyším ho ponad všetky národy a z neho vyjde iskra, ktorá pripraví môj druhý príchod. Chápete? Nikto tak nepozná Božie slovo ako Satan. Nikto tak so záľubou neštuduje všetky hlasy z neba a zjavenia Panny Márie a Pána Ježiša ako Satan.
nikto to tak neštuduje ako on. Pretože on vie o tom, že Boh pripravuje veľký plán pre tento svet a on vie o tom, že to je finalizácia posledných časov, ktoré sa začali od zoslania Ducha Svätého. A keďže v jeho myšlienkach, hovorím to veľmi obrazne, je vízia, že on zvíťazí nad Bohom, preto tak dôkladne študuje všetko, čo Boh zjavuje všeobecne cirkvi, aby mohol naplánovať stratégiu zničenia toho, aby sa nesplnilo Božie proroctvo, medzi inými pre Poľsko, a splnil sa Boží plán očistiť tejto zeme. A práve preto ja nepochybujem, že keď Satan vie o tom, že Poľsko má byť národom, z ktorého vyjde iskra, ktorá pripraví jeho druhý príchod, tak spraví všetko preto, aby tá iskra z toho národa nevyšla. Rozumiete? Spraví všetko. Dnes sú dohady o tom, kto môže byť tou iskrou, kto je tou iskrou. Či to bol Jan Pavol II, či to je to Božie milosrdenstvo tou iskrou, či ruženec je tou iskrou. A ja by som chcel, aby sme nad tým nerozmýšľali. Pretože nie je to až také dôležité. Dôležité je to, že my cez svoje osobné pokánie a cez pokánie celého národa máme pripraviť príchod tejto iskry. A to je dôležité. Príchod tejto iskry bude spojené s úplným sa zasvetením Panny Márie, Matke Božej. Pretože ona bola tou, cez ktorú prišiel Ježiš pred 2000 rokmi do Betlehema v mikroskopickom meradle. V makroskopickom meradle, čiže v celosvetovej mierke, bude druhý príchod tiež cez Pannu Máriu. A to je nápad Boha, aby sa priblížil k človeku. On chce prichádzať cez ňu. A ak my Poliaci chceme, aby on prišiel cez našu krajinu, ktorá má mimoriadnu úlohu pripraviť príchod Ježiša, tak to si musíme mimoriadnym spôsobom uvedomiť, aby sme sa úplne zjednotili a úplne zasvetili Panne Márii, lebo to ona nás na to pripraví. Viete, pred 2000 rokmi a ešte skôr predtým proroctva odkazovali na Izrael, na národ, ktorý mal pripraviť prvý príchod Ježiša Krista. A pozrite sa, schéma je celý čas tá istá. Boh nehovorí o tom, aby pripravili prvý príchod Ježiša zakladaním nejakých spoločenstiev chvál. Hrajte na citarách, harfách a spievajte Bohu v kostoloch, vo svätyniach a velepte Boha. Nie, to nie je Boží plán na prípravu príchodu Pána. Božím plánom je povolanie človeka pokánia, Jána Krstiteľa, ktorý ako prorok pokánia ide na púšť. Sám na púšti je očistený Bohom, aby potom, keď je pripravený, mohol začať prípravu na príchod Mesiáša. A to cez pokánie celého národa. Rozumiete, to je Boží plán. To je Boží plán na jeho príchod, na stretnutie sa s tebou. Pokánie. A to isté bude pred druhým jeho príchodom. A preto Mária, ktorá je prorokyňou druhého príchodu, prorokom prvého príchodu bol Ján Krstiteľ. Ona je prorokyňou druhého príchodu. A ona volá pokánie, pokánie, pokánie. Ako príprava na jeho druhý príchod. Izrael, ako vieme, sa nepripravil na príchod svojho Pána. Nespoznal čas svojho navštívenia a Ježiš plakal nad Jeruzalémom, nad Izraelom, že nerozpoznal čas príchodu Pána. Keby rozpoznal čas jeho príchodu, neukrižovali by Pána slávy. Boh pripravil človeka pokánia, ktorý bol poslaný pre celonárodné pokánie Izraela. Ale Izrael zlyhal. Zabil svojho Mesiáša. A ja sa pýtam sám seba, či aj my zlyháme ako národ, lebo
len o Poľsku je povedané, že má byť národom, ktorý pripraví príchod Pána v Parúzii. A to je dôležitá misia. Veľmi dôležitá misia. A preto nebuďte prekvapení, že o Poľsko sa zváza takýto ohromný boj. Tu nejde o nejaké hospodárske, ekonomické podmienky. Či budeme dobre vychádzať s Amerikou alebo s Ruskom. Či budeme na takej alebo onakej strane počas ďalších rokov. Tu vôbec o to nejde. To je len hra záujmov vlád. Tu ide o niečo úplne iné. Tu sa zvádza boj o zničenie viery. A to v srdciach Poliakov. A viete, to zničenie viery v srdciach Poliakov, a ja som o tom presvedčený, že to nebude taká dramatická skúsenosť, že náhle v Poľsku ľudia prestanú chodiť do kostolov a budeme tu mať divoký západ. A budeme predávať kostoly, meniť ich na reštaurácie, na krčmy, alebo hotely, ako sa to deje na západe. V Poľsku to tak nebude. Diabol je prefikanejší. Naučil sa počas 2000 rokov ešte viac, ako zviesť ľudí v cirkvi, ako zviesť kresťanov. A on dovolí, aby ten kult trval tak, ako trvá. Aby ľudia chodili do kostola tak, ako chodia. Svätý Pavol hovorí, že charakteristikou posledných časov bude cirkev, ktorá bude mať vzhľad nábožnosti. Čiže ľudia navonok budú vyzerať veľmi nábožne. Budú sedávať v prvých laviciach a nábožne skladať ruky, budú sa nábožne modliť ruženec, ale zrieknú sa tej moci na zmenu života. Nebudú chcieť zmeniť svoj život. A nevidíte, čo sa práve deje? Že po celý čas máme veľmi veľa ľudí, ktorí chodia do kostola, ktorých život sa v ničom nemení, ktorí žijú v svojich hriechoch, v svojich závislostiach. Rozbijajú sa manželstva, počúvajte predsa všeobecne. V desiatkách najväčších miest v Poľsku počet rozvodov prekročil 63%. Manželstiev do 5. roku manželstva, chápete? Veď to nie sú nejakí ateisti, ktorí uzatvorili manželstvo. To sú ľudia, ktorí si sami o sebe myslia, že sú svätí. Možno nie svätí, ale veriaci, ktorí boli v tých kostoloch pokrstení, boli na prvom svetom príjmaní, ktorí mali náboženstvo v školách, ktorí sa tam ešte niekde zúčastňujú, vedomí si toho počas Veľkej noci alebo Vianoc a možno raz za čas sa vyspovedajú, ktorí sami o sebe tvrdia, že sme veriaci. Ale čo z toho? Čo z toho, ak nemáš silu zmeniť svoj život? Ak nemáš silu k obráteniu? Nemáš silu milovať? Tak čo potom z toho? Rozumiete? A toto je veľká dráma. Vzhľad nábožnosti. A vrátim sa k Zachariášovi. Zachariáš hovorí takto, že keď zostane vyliatý duch nábožnosti, tak sa budú pozerať na toho, ktorého prebodli a budú plakať, ako sa plače nad jedináčikom. To znamená, bude to šokujúca skúsenosť toho, čo sme spravili Ježišovi na kríži. Že tvoj a môj hriech zabil Ježiša na kríži. Vieš, tvoje pletky, tvoja pornografia, tvoja masturbácia, tvoje vulgarizmy v práci s kolegami, tvoje ohováranie, šomranie, posudzovanie, očerňovanie, tvoj hnev, tvoje šarvátky, tvoje bitky, tvoje trávenie času pred televízorom, internetom, kedy si bol povinný byť s Pánom na modlitbe. To všetko budeš mať pred sebou, rozumieš? Keď uvidíš, že ten hriech, ktorý si vo svojom svedomí zredukoval len k malému hriechu, zavraždil Ježiša na kríži. To znamená, uvidíš svoj hriech očami Boha. Uvidíš svoj hriech očami človeka, ktorému si ubližil, skrivdil. A to
bude také šokujúce, že veľa ľudí to neznesie. Jednoducho neznesie. A budeme plakať, ako sa plače nad jedináčikom. To je duch nábožnosti. Čiže, keď prosíme o ducha nábožnosti, to prosíme nie o to, aby Pán Ježiš nás naučil pobožne skladať ruky pri modlitbe, alebo nábožne sedieť v lavici v kostole, či mať pobožný výzor, podobný na svätých obrázoch v kostole. Ale keď voláme o ducha nábožnosti, tak by nám Boh ukázal našu hriešnosť. A práve od toho sa začína kresťanský život. Skutočne. Samozrejme, ako prvé hovoríme o Božej láske, lebo ona je prvá. Ale Boh ťa nenechá na tom mieste, kde ti zjavil, ako veľmi ťa miluje, lebo to by nebola skutočná láska. Ďalej by si sa boril vo svojich hriechoch. Potápal by si sa vo svojej letargii, vo svojej apatii. Ďalej by si sa topil v živote, kde nie je opravdivé obrátenie a zmeny. A aby si to spravil, musíš sa skonfrontovať so svojím hriechom, so svojou úbohosťou, so svojou slabosťou. A musíš zaplakať, možno prvýkrát nad tým, ako veľmi si zničil svojim hriechom Boha, jeho lásku k tebe a k druhému človeku. A ten šok, to je hrôza nad samým sebou. Zhnusenie sa sebou sami. Kedy zakúsiš ten hnoj svojho hriechu. A to nie je ľahké. A to je veľmi ťažká skúsenosť. Ale spásonosť. Lebo len vtedy budeš môcť prežiť príchod Ducha Svätého a stvorenie teba na novo. A to v službe, pokore a poslušnosti Bohu. To znamená byť pripravený k misii iskry, ktorá pripraví druhý príchod Pána. A som o tom silno presvedčený, že cirkev v Poľsku sa blíži k hodine Golgoty. Hlavne k hodine Golgoty, kedy bude potrebné zomrieť všetkému, čo nie je v zhode s evanjeliom. Bude potrebné v cirkvi zomrieť všetkému, čo je vonkajšou rebéliou a kompromisom so zlom. A cirkev bude mať svoju hodinu kríža. Ale nie preto, aby zomrela a tak upadla do zabudnutia, ale preto, aby vstala z mŕtvych. Obnovená a očistená. A keď Jan Pavol II hovoril o novej jari v cirkvi, to práve hovoril o tejto skúsenosti. Že cirkev prejde cez svoju cestu kríža, svojou hodinou Golgoty, v Poľsku a na celom svete. Pretože svätý Peter hovorí, že predtým, ako príde Pán spravodlivosti očistiť svet, tak súd sa začne od domu Božieho. A to, čo vidíme v tejto chvíli nad celým svetom, trvá súd nad cirkvou. Veľmi bolestný súd nad cirkvou. A to svedčí o tom, že sa približujeme k súdu nad svetom. Veľmi bolestný. Lebo svätý Peter hovorí, keď tak bolestný je súd nad cirkvou, tak aký osud čaká tých, ktorí sú neveriaci, ktorí žijú ďaleko od Boha, ako keby Boh ich v živote neexistoval. A týmto bol Peter šokovaný, že keď sa takto bude diať súd nad cirkvou, čo bude s tými, čo nechcú mať s cirkvou nič spoločné, čo s tými, čo nechcú mať nič spoločné s Bohom. Tento súd bude hrozný. A hovorí vám to nie preto, aby som vás strašil, ale len preto, aby sme sa vrátili k vernosti Božiemu slovu. Aby sme sa vrátili k túžbe, k obráteniu. Aby sme sa vrátili k tomu, čo je najdôležitejšie.
Pretože ešte raz zopakujem, duch časov posledných, čiže duch Antikrista, bude duchom, ktorý ti dovolí k nábožnému výzoru. Že naozaj budeš vyzerať vo svojich očiach a v očiach iných nábožne. Ale ti bude chýbať intimita s Bohom. Nebudeš ho poznať. A budeš mať vedomosti o ňom, ale nebudeš mať osobnú skúsenosť jeho premieňajúceho sa stretnutia s ním v modlitbe na svätej omši. A my, ako Poliaci, a nie je podstatné, kde sa nachádzame, či tu v Anglicku, v Amerike, alebo niekde inde. K nám Boh volá v tomto čase, v perspektíve reality, ktorú som vám priblížil, o mimoriadne obrátenie. V mimoriadnej histórii Poľska, v tom duchovnom boji, ktorý sa zvádza o Poľsko, a to obrátenie je smerované veľmi výrazne a konkrétne k jednému cieľu a pre jeden cieľ. A v tejto chvíli si myslím o tomto ohromnom volaní Boha k Poliakom, ktoré je zdôraznené dvomi eucharistickými zázrakmi. Na východe Sokúlka, na západe Legnica a z toho, čo viem, sú bádané dva ďalšie zázraky na severe a juhu Poľska. Viete, musíme si uvedomiť, čo to znamená, čo Boh chce povedať Poľsku a Poliakom. Nespomínam si, aby v nejakej krajine počas niekoľkých rokov Boh spravil dva eucharistické zázraky. A keď sa potvrdí, že sú pravé tie ďalšie dva, tak to bude absolútny šok. V tomto momente máme dva eucharistické zázraky. A ja mám pocit, že znovu tu máme také mikromeradlo, ktoré nepohýna celé Poľsko a veriacich ľudí v Poľsku. Ba, ja mám pocit, že ani cirkev nepripisuje tomu takú váhu. Hierarchická cirkev. Akú je potrebné tomu dať. Pretože to je veľmi konkrétne volanie Boha. Čo z toho, že toľkí z vás v nedeľu prichádzajú do kostola? Čo z toho, že toľkí z vás sa chlbia tým, že sú veriacimi ľuďmi? Čo z toho, že prichádzate na sviatky Vianoc alebo Veľkej noci a vo veľkom počte zaplňate svätyne v Poľsku? Čo z toho? A Boh nám hovorí cez eucharistické zázraky, že je veľmi zle. Je veľmi zle s vierou katolíkov v Poľsku. A mimoriadne zle v kontexte neprežívania Eucharistie srdcom. Viete, veď to svätý Pavol hovorí, a to sú jedné z najviac šokujúcich slov v Pavlových listoch o Eucharistii. A on hovorí predsa, že ak niekto bez viery príjma telo a krv Boha, neverí celým svojim srdcom, že to je telo a krv Boha, príjma výrok zatratenia. Rozumiete? Výrok zatratenia. A preto je medzi vami toľko slabých, chorých a toľko zomrelo, lebo bez viery prichádzate k Eucharistii. Spomínam si na jednu udalosť, o ktorej mi povedal môj kolega, ktorý pracuje v Južnej Amerike ako misionár. Mal pred sebou veľkú teologickú kariéru na jednej univerzite, ktorá je v Poľsku, ale všetkého sa vzdal, aby išiel na misie pomáhať uprostred chudobných a rozprával mi o tom, ako sa pripravoval na svoju prvú svätú omšu uprostred Indiánov. Dialekt mal už tak rozvinutý, že celkom dobre už mohol rozprávať a slúžiť svätú omšu. Takže išiel do džungle
Bolo tam veľké zvolanie. Eucharistia to je zvolanie. Tiež medzi inými cirkvi na svätú omšu. A kmene z rôznych častí sa začali schádzať a on vybudoval taký oltár na takej výšine a keď sa všetci zišli a on bol pripravený konať Eucharistiu, zbadal, že indiánske ženy prinášajú choré deti a kladú ich pod oltár. Veľa týchto detí vyzeralo, že sú v stave bolesti, že sú doslova mŕtve, nevydávali známky života. Nevediac o to, o čo tu ide, začal som Eucharistiu a po svätej omši schádzam z tej vyvýšeniny po strane oltára a pozerám, že tieto indiánky prichádzajú si zobrať deti, berú ich do rúk a tie deti všetky sú zdravé. A ja hovorím, prišiel som bližšie, pozerám sa na tieto deti, úplne zaskočený a ukazujem prstom, veď oni sú zdravé. A tieto indiánky hovoria, áno oče, veď predsa prišiel Ježiš. Ja viem, že prišiel, ale oni sú zdravé. A tie indiánky hovoria, veď predsa bola svätá omša, prišiel Ježiš, otče. Ja viem, že bola Eucharistia, ja viem, že prišiel Ježiš, ale ako to je, že oni sú zdravé? A indiánky vyvalili také oči ako 5 zlotých. Otče, a čo, vy neveríte, že prišiel Ježiš a uzdravil ich? A hovorí Dominik, 20 rokov som kňazom. Mám doktorát z teológie. Každý deň slúžim svätú omšu. Niekedy viackrát denne. Ale moja viera v porovnaní s týmito indiánkami je nulová. Chápete to? Ďalší môj kolega kňaz mal robiť rekolekcie v období Veľkého pôstu a v piatok, v nedeľu mal začať, ochorel. Zápal hrdla a stratil hlas. Zhrozený zazvonil jednej reholnej sestričke, ktorá žije v klauzúre, v skrytosti a má taký krásny vzťah s Pánom, že o čo poprosí, to dostane. Volá jej a takým šeptom hovorí, že začína rekolekcie v nedeľu a má zapálené hrdlo a poprosil ju, aby sa pomodlila o jeho uzdravenie. A na druhej strane telefónu ticho. A v jednom momente hovorí, halo, halo, halo. A tá sestra sa ozvala a povedala, otče, predsa dnes bude slúžiť svätú omšu. Telo a krv Boha. Ježiš. A zahambil som sa. Zložil som sluchadlo a išiel do svojej kaplnky. Vybral som Pána Ježiša v najsvätejšej sviatosti a začal som ho odprosovať za to, že ja som jednoducho neveriaci. Že ja nemám takúto vieru. Verím, že Boh existuje, ale neverím, že až tak môže uzdraviť. Že ma môže uzdraviť počas svätej omše. A to hneď, v momente. Odprosoval som. Plakal som pred ním a modlil som sa asi 2 hodiny a odslúžil som svätú omšu. A hovorí, keď som prijímal telo a krv Pána, hovorí, modlil som sa s takou vierou, akú som v sebe dokázal vzbudiť, aby Pán vyliečil moje hrdlo. Ale nič sa nestalo. Skončil svätú omšu, nič sa nestalo, ledva hovorí. Odložil liturgický odev za kresty a odišiel. A z kaplnky išiel do svojej izby. A v jednom momente zacítil neskutočne teplo v hrdle. A v momente získal hlas. V momente padol na kolená a začal plakať. Rozumiete tomu? Bez viery sme na Eucharistii. Máme ducha Antikrista. Všetci sme infikovaní duchom Antikrista. Len sa nábožne tvárime. Ale prestali sme prežívať silu Eucharistie. Chápete? My len tradične plníme náboženské záväzky. Ale nie sme spojení s tou Golgotou,
ktorá sa práve deje na oltári. My sme stratili vieru. Len si takto odfajkneme našu náboženskú povinnosť a myslíme si, že je to v poriadku. Ale to nie je v poriadku. A preto som o tom presvedčený, že ak Poľsko má byť verné Ježišovi Kristovi, samozrejme má byť národom, z ktorého vyjde iskra, ktorá pripraví druhý príchod Pána. A Pán nám v tejto chvíli dáva dva šokujúce eucharistické zraky. To znamená, že obrátenie Poľska a Poliakov má byť predovšetkým spojené veľkým, ohromným návratom k prežívaniu udalosti Golgoty, kríža, zmrtvých stania, najväčšej Božej moci, ktorá je zakodovaná, zapečatená v Eucharistii. Naše obrátenie má byť v obrovskom uvoľnení viery v moc Ježiša Eucharistii. Tretie, fatimské tajomstvo. Počúvajte, čo učí anjel, pripravujúc 3 deti na stretnutie s Pannou Máriou. Učí ich modlitbu, ktorá je odprosením za hriechy svätográdeže v Eucharistii. Rozumiete? Tretia udalosť fatimského tajomstva ukazuje nám biskupa Ríma veľmi zaujímavé, lebo do tohto času deti hovoria pápež to, pápež tamto. Vidíme pápeža, ktorý plače. Vidíme pápeža, ktorý je sám. Vidíme pápeža, ktorý je prenasledovaný. A náhle v treťom tajomstve deti už nehovoria pápež, ale biskup v bielom. Veľmi zaujímavé. Ale prečo? Ten biskup v bielom ide stredom zmasakrovaných kresťanov, povraždených. V tom čase apokalypsy je úplne zošokovaný. Kráča po týchto telách a približuje sa ku kopci, kde je kríž. A keď prichádza ku tomu kopcu, na ktorom je kríž, zostáva zabitý strelami z luku a nábojnicami z pušky. Mahdi, veľký prorok, ktorý má prísť a uvoľniť islám do celého sveta, aby sa stal náboženstvom celosvetovým, panujúcim na celom svete, tejto planéte, je zobrazovaný stále na koni s lukom v ruke. A to je len moja sugestia, že to môže byť spojené s nejakým hrozným prenasledovaním kresťanov zo strany islamu, radikálneho islamu, ktorý má cieľ, aby panoval na tejto zemi. A to je isté. A táto tretia časť fatimského tajomstva sa končí smrťou pápeža. Ale náš prorok, veľký prorok, náš selezianský kňaz Jan Bosko má víziu toho, čo sa bude diať potom. On dôkladne vidí tú scenériu boja o cirkev, vidí ju ako bitku na mori, kde pápežská loď je atakovaná celou armádou nepriateľských lodí, ktoré útočia na pápežskú loď. A v určitom čase pápež je zabitý na tejto lodi a padá mŕtvy. A svätý Jan Bosko hovorí, ešte ani títo vrahovia nestihli zakričať víťazný výkrik, keď je už vybraný nový pápež a v tomto momente z oceánu vyrastajú 2 stĺpy. Na jednom, tom vyššom stĺpe, Eucharistia a na druhom, tom nižšom, Mária, pomocnica verných. A pápež, ktorý vidí tie 2 stĺpy, v momente otáča svoju loď a kotví pri týchto 2 stĺpoch. A v momente, keď kotví pri týchto 2 stĺpoch, náhle tieto nepriateľské lode začínajú bojovať proti sebe. Kedy sa úplne potopia a nastáva úplne ticho na mori. A nastáva veľký triumf pomocnice verných. A to tak podobne znie, ako na konci
tretej časti Fatimského tajomstva nakoniec moje nepoškodené srdce zvíťazí. A Fatimské zjavenia sa začínajú od modlitby, od prosenia za hriechy svätográdiží proti Eucharistii. A končia sa triumfom nepoškodeného srdca Matky Božej. Dva stĺpy, Najsvätejšia sviatosť a Matka Božia. Čo nám to má povedať? Že boj v cirkvi bude o to, aby boli zničené v dušiach katolíkov láska k Panne Márii a láska k Eucharistii. A na týchto dvoch cieľoch bude koncentrovaná celá stratégia satana. Rozumiete? A ja nemám pochyb, že takýto boj o Máriu v našich srdciach sa deje v tejto chvíli v Poľsku. A to ma ohromuje, lebo tak, ako je Panna Mária v tomto čase nenávidená, a to častokrát nábožnými ľuďmi, opakujúc ako Katarínky tie mýty, tie stále idiotické klamstvá, že Panna Mária nám zaclania Ježiša, že ju stávame na prvé miesto v našom živote, že ona je dôležitejšia ako Boh. To sú hrozné klamstvá a hlúposť. Už sa mi nechce obhajovať, že ona nám nezaclania Ježiša, že ona nie je Boh. Ale dnes vo veľa spoločenstvách, čiže u ľudí vedomých si svojej viery, sa rovnako začína infikovanie ich srdca nedôverovať Márii. A poznám takých veľa, ktorí hovoria, že sa zriekajú Máriinho ducha. Prestávajú modlitbu rúženca, že to je hriech modloslužobníctva. Je to zaclaňanie Máriou Boha. Pane Bože, aké je to klamstvo. Aké je to klamstvo. A na druhej strane, keďže Boh dáva dnes Poľsku a Poliakom dva ohromné eucharistické zázraky, a keď sa ukáže, že ďalšie dva na severe a juhu krajiny sú zverifikované a potvrdené autoritou cirkvi, že sú pravdivé, tak už o tom nemám pochyb, že dnešná formácia v poľskej cirkvi sa musí sústrediť na mimoriadnej obnove láske k Eucharistii a láske k Panne Márii. Takže slyšeli jsme krásnou přednášku Dominika Chmielského od polského salesiánského kněze, jak tí Poláci mají problém, tak pokud mají Poláci takový problém, tak to máme my. A Můžu se zeptat jméno jenom přednášky? Dominik Chmielský, já to potom nasdílím do skupiny. Jo, to je ze slovenského dohovoru, to vlastně z slovenského dohovoru tam sdílej. A teď tady máme takovou vzácnou návštěvu. Přijeli za námi hosté od Hlacka Masláka, z Dobrého Pastěra. Já jsem poprosil, kde to? Dáme nějaké malé, oni tam ještě další spousta lidí připojený na internetu, my to taky sdíláme, tak jestli můžu poprosit někoho z vás, Pavle, pojď taky za náma. Máme tady, jestli poprosím osvítí se ty světla, to je trošku vidět. Ještě vydržte tady. Tak, já to zkusím tady teď nějak instalovat. Tak, ještě vrátíme na naše místo. Tak už jsme tady můžeme. Tak to vidíme, že mi bude stejně špál, víš? A já to... Halo, prosím vás, jde to špatně slyšet, má to ozvěnu. Aha, tak někdo musí vypnout mikrofony, musíte prostě všechny mikrofony a tam se možná redukuje ta ozvěna a že co, je reproduktor. Aha, děkuju, pardon. Teď je to lepší? Honziku, vypni to, prosím. Ano, teď je to paráda.
Výborně, teď zase neslyšíme my, ale to nevadí. Ještě jednou prosím promluvit. Je to dobré. Výborně, děkujeme, Maťko. Tak, teď pouštím tady. Já jenom, můžete trošku blíž k sobě, no to, tady je ten, já to zkusím dát dál trošku, doufám, že nám to nespadne. Já to teď líbí je, takže tak, je dál, já jsem něco vypnul. Tak, tady máme dva kolegy od Vladka. Já se jenom poprosím o představení. Ja som Nora. Dostala som sa do Dobrého pastiera ako sociálny pracovník a zakladáme sociálny podnik, aby sme pomohli Dobrému pastierovi zamestnať ľudí, ktorí sú tam ako znevýhodnení a aby sme ich možno nejakým spôsobom začlenili do pracovného procesu a pomohli im trochu sa postaviť na vlastné nohy. Jo, výborně, Vladko. A prosím. Ahojte, ja som Dušan, mám 40 rokov, som v podstate klient a zamestnanec do pastiera, som abstinujúci alkoholík, vediem abstinentský klub Dobrý pastier. Ano, ano. A momentálne sa vedem vlastne angažujem v rámci sociálnych podnikov, takže. A můžeš nám z krátkosti, teda jestli to není úplně to, tak říct, jak se k Vladkovi dostal do Dobrého pastiera, jak to, my jsme se pouštěli tady nedá dokument o tom, co natočil Braňo. Jo, první budu posledními, naopak poslední budu prvními. Takže jestli tě můžeme poprosit, tak nějak, takové to svědectví, to, co jsi zažil, co bylo pro tebe takovým opravdu důležitým bodem a proč jsi tam dostal a jak se změnil tvůj život a jak to teď se vyvíjí a tak dále. V krátkosti nemusí to být nějaký, ale tak máme hodinu ještě. V podstate ja som sa do Dobrého pastiera dostal úplne náhodou. Akože môj život začal si tým, že ja som sa narodil do rodiny alkoholikov. Rodičia sa rozvedli, keď som mal 5 rokov, dostal som sa do pestúnskej starostlivosti vlastne k starým rodičom, kde som vyrastal do svojich 15. Môj život v detstve to bolo v podstate len chodenie do kostola, ministrovanie, práca na záhrade a šprtanie sa na Gimli. Čo ma akože absolútne nenaplňalo, tam bol žiadny záujem o mňa ako človeka, že kto som, čo ma baví, čo potrebujem, či ma niečo netrápia a podobne, len proste, aby sa boli pekná obzorná rodina. Takže ja som si vlastne v 13 už začal pohrávať s alkoholom, ako začal som popíjať, začal som páčiť marihuanu. V 15 som sa stal už ťažko závislým, kde vlastne 15, na 15, 16 som odišiel z gymnázia, utekol som do Prahy proste na stavy pracovať, kde som sa zdržal asi do 19. To bolo také obdobie, kedy som v podstate bol asi 3 roky jednodenne napitý, ako nič iné ma nezaujímalo, len proste peniaze, dievčatá, zábava. V 19. už tá zábava skončila, tam v podstate už si nám alkoholom začali iba problémy, že vlastne v 19. som sa dostal do prvého väzenia, v 20. som sa prekal do druhého väzenia, takže vlastne miesto povedem vojenské dochádzky a miesto takého ako dospievania som mal dve väzenia aj po sebe. No a potom sa začal taký nemastný, neslaný život, kde viac menej rokov a pol som vždycky abstinoval, niečo som budoval, mal som proste priateľku, vzťah, rodinu v úvodzovkách, proste nejaké bývanie, nejaké to zázemie. A to som si vždycky tak po roku a pol predpil a preto sa väčšinou zase do väzenia. Takže to bol taký kolobeh až do mojich 32 rokov. A tá 32 bola taká zlomová, kde som vlastne jedného roka zažil 2 delilia tremens. To prvé bolo, že pre mňa niečo nové, tam skončilo to katastrofálne, bolo to vlastne niečo, kde som ohrozil na živote druhých ľudí. Jenom k tomu, aby věděli, aby trošku to popsal, co to je delirium tremens. Delirium tremens je stav, kedy máte sluchové a zrakové halucinácie už dôsledkom prepitia sa alkoholu alebo proste návykových látok. A to bol vždy taký trojtýždňový ťah, kedy som proste nejedol, nepil tekutiny, v podstate nespal, iba pil alkohol od rána do večera. Takže vlastne tam som skončil vo väzení, potom som skončil zase na protialkoholickom liečení a odtiaľ som sa dostal vlastne von, našiel som si priateľku, začali sme spolu žiť, lenže to vydržalo 4 mesiace a to bol zase dôvod po rozchode, zase by som sa napil, čiže som sa napil. Spáchal som ďalší trestný čin, čo bol nezadržateľný kolo, to, že to proste, čo kedy si trval rok a pol, tak sa do väzenia, tak naposledy som dokázala za jedno do obede. No a odišiel som vlastne do zahraničia s tým, že si chcem nájsť prácu, že chcem normálne žiť, ale to bol samozrejme na seba, vám na Slovensku mi zakázali súdne piť, tak som išiel do Doravskej, kde vlastne vo Viedni som sa dostal do ďalšieho trojtýždňového ťahu. Už je zase slyšet ozvěna.
Někdo má zaplý mikrofon, teda ten? Trošku pomalejc, není moc rozumět. Dobře. Tak blíž k tomu. Pojďme blíž trošku. No a tam vlastne po trochu som sa prekol do ďalšieho Deadly Tremens a keď vedel vlastne, čo sa deje, čo prichádza, čo sa stalo v tom prvom, tak som si povedal, že to zažívať nechcem, toto peklo. A rozhodol som sa vlastne ukončiť svoj život. Akože postavil som sa pred hľadom na vyzrel teraz. Akože tých pokusov tam vziať si život bolo viac počas môjho života, ale toto bol taký najschopnejší, ako mám tak povedať, najodvážnejší. No a vlastne po prepustení z nemocnice po 2 mesiacoch vo Viedni ma previezli do Martina, na Slovensko, keďže už sa o mňa nemohli starať. A my sme mali rodinný dom v Turčianskych Tepliciach, odkiaľ pochádzam, ktorý matka predala v roku 2012, čiže ja už som sa nemal kam vrátiť. Tak z nemocnice mi akože vybavili dobropastíra. Akože mňa tam priviezli, akože doslovne zbavili sa ma. V pastíri ani nevedeli, že prídem a už som tam zostal, čiže tak som sa tam ocitol. Akože prvotné pocity z dobropastiera boli asi také, že ja s takýmito ľuďmi nebudem. Akože nepovedal som si to takto slušne, povedal som to úplne inak. Akože môj úmysel bol počkať si 2-3 týždne alebo mesiac, to vtedy trvalo, nech mi vyvavia nový občiansky a zbalím sa a utekám. Nebolo to jednoduché, akože priznať si, že nemám kam ísť, že nemám nikoho. Ešte po tom úraze proste bolo veľmi ťažké obdobie. No a vlastne z tých pôvodných 2 týždňov sa stalo 8 rokov. No teraz v oktobri to bude 8 rokov, čo som u Vládka Masláka. Síce 7 rokov žijem mimo zariadenia, ale som súčasťou toho zariadenia, stále som klientom. No a čo sa týka nejakej zmeny života, tak ja to neviem nejako popísať, že prišiel nejaký zlom, že konkrétne tento deň to bola, alebo táto udalosť, ale no je taký proces, 8-ročný proces, kde sa dennodenne proste niečo mení vo mne, v mojom živote. A je to super, no. Ako to bolo prvé 3 roky neskutočne ťažké, tak posledné 2 roky by som si povedal, že si to začínam užívať, pretože fakt tie zmeny prichádzajú a čím viac sa mením ja, tým viac sa mení môj život, tým viac sa menia moje vzťahy. A celkovo všetko sa mení k dobru. Takže v dobru, ako to bolo kedysi zlom, tak teraz je to viac menej v dobru. Ľahké to nie je, proste človek má stále nejaké starosti, problémy, konflikty alebo niečo nezhody, ale je to super, je to úžasné. Ja sa cítim fakt dobre, no. A som vďačný proste za nové príležitosti, za nové ľudí. Dobre. Je důležité asi říct, že jsi nebyl sám takhle, že tam nemyslíš. Dostal do takového, že jsi tam nepřišel sám do v takovém stavu a že vás je tam několik? 750 klientů, myslím. 750 klientů a všichni si prošli takovou podobnou katarzi. Ťažko povedať. Alkohol, drogy, akože sociální. Môj osobný názor, nakoľko sa venujem tým závislým trochu, tak myslím, že aspoň 90% ľudí u nás má problém s nejakou závislosťou. Ale ty životné príbehy nepoznám, ako je všetko. Jasně, no tak to asi ne to, že Vládko poznají hodně ty příběhů. Ale co je takovým, opravdu, co tam promění toho člověka? Co se jako domníváš, děvčata? Co v tom klášteře proměňuje toho člověka? Nebo co to je, že opravdu přijdeš z takového prostředí do úplně jiného, takového modlícího se a chodícího pořád do postela, něco pracouky a tak dále, tak dále. To si domníváš, že to je že to proměňuje? Ako neverím zázrakom v tom zmysle, že ráno, či teda večer si ľahnem ako proste neveriaci človek, ráno sa zobudne veriaci. Takže takto to nefunguje z môjho pohľadu. Vždy je to proces a je to dlhodobý proces. A takisto ako pre mňa to najzákladnejšie alebo najpodstatnejšie v druhom pastierovi alebo Vládka Masláka bolo to, že dal mi domov, dal mi rodinu a dal mi zmysel. Netvrdím, že zmysel života, ale dal mi proste zmysel, dal mi najavo, že nie som zbytočný, že môžem byť užitočný pre to spoločenstvo, pre tú komunitu, ktoré žijem. A toto je pre mňa asi to najdôležitejšie, proste vedieť, že nie som zbytočný. A že mám sa tam vrátiť, že nikto na mňa čaká, proste, keď sa vraciam z práce alebo niečo. Toto mi dal. A toto mňa osobne držalo nad vodou celú tú dobu prvé roky. Lebo tie prvé roky ja som mal katastrofálne vzťahy, dajme tomu s tými ľuďmi dobropastíra, s inými klientami. A keby som nemal tento pocit domov a proste užiť potrebnosti, tak ja by som to neustal, neviem, že nie.
A pre mňa toto bola alfa omega, hej. A teraz už, ako, keby som o toto všetko teraz prišiel momentálne, tak si myslím, že akože OK, teraz si nesadím ďalej. Takže po 8 rokoch sa už cítim dostatočne silový na to. Ale čo tam premenuje ľudí, alebo premieňa, tak najdôležitejšie je, aby človek sám chcel o sebe niečo robiť. Pretože pokiaľ tam človek príde prezimovať, tak tam sa akože žiadna zmena neudeje. OK, zlepší sa mu zdravotný stav, trošku psychicky, vypapká sa o 10 kg viac a ide zase na ulicu. Ale človek musí chcieť sám a musí meniť seba, musí meniť svoje pohľady na svet, proste svoje zmýšľania celkovo, lebo ako by som to povedal, že kedysi by som obdivoval Mikuláša Černáka a hovoril si, to je fér. Dneska obdivujem Vladka Masláka. Takže proste treba si tam nájsť nejaký vzor, určite. A ten vzor si tam nenájdu chlapiť na fajčeri, keď ohovárajú druhých ľudí alebo riešia ich životy miesto tých svojich. A minulý, keď sme boli, dajme tomu, v Žakovciach u Mariana Kofu a tam som si uvedomil, že mám vzory naozaj, že proste napríklad Vladko Maslák, Marian Kufa, že to sú ľudia, proste, ktorí to vierou žijú a naozaj pre tú službu tým druhým proste robia maximum, alebo obetovali celý život tej službe tým ľuďom. A majú neskutočnú silu, lebo to je, majú svoj vek, majú svoje zdravotné problémy a robia to, čo robia aj. Takže dajme tomu, keď som unavený, že fakt mám všetko plné zuby, tak si vždy tak pomyslím na Vladka Masláka, poviem si, ako ja si mám teraz na to. Takže to je také. Pre mňa toto je taký hnací motor dopredu, že proste viem, cca na čo mám, poznám svoje, svoje možnosti vnútorné, svoju silu. Ja nemám problém s pohodlnosťou, no. Nesmiem proste pôdobiť, lebo... Tak to myslím, že všichni, že to nepotřebujeme. To si myslím, že úplně všichni, ve všem pohodlnosti si tak nějak. A preto som si predstavil denný režim, že vstávam 3:45 každý deň a ulíham tak o 9, o 10 a snažím sa na ten deň maximálne naplniť. A nie preto, že by som sa mal ako alkoholik, že nebudem mať čo robiť, alebo nebudem vedieť, čo s časom. Ako ja sa rada nudím, ja sa rada pustím proste nejaké videá na YouTube a nerobím nič. Ale 45, ano. My jsme mysleli, že špatně slyšíme. Dobré, tak jsme se znovu ptali, jestli... 3:45 každý ráno, každý deň. A je to úžasný čas. A viac toho stíham za deň, proste viac užitočných vecí, takže mám čo lepší veci. Asi to je. Takže tady vidíte opravdu, jak ta pravidelnost modlitby a to všechno proměňuje i tam našich 750, možná i více, který jsou neevidovaní, který jsou prostě, jak se Mirko říkal, máme evidované a potom máme ty, které se staráme ještě další. A tady vidíte, že opravdu to křesťanství, jak říkal Chmielevský, se bude transformovat. Máme tady spoustu takových těch klasických, formálních křesťanů, takových tradičních, co tam docházíme a prostě tak žijeme a víme, že v tolik je to a tady zase jsme si to odbyli a potom je káva, a potom je cukrárna, a potom je oběd a potom je něco a něco a něco. A na druhé straně vidíte tady, že prostě jsou lidé, kteří jsou povoláni Duchem Svatým, aby ty nejzúbožnější, když to tak hloupě řekl, ty, které nikdo nechce, jste slyšeli, že z nemocnice z Martina to Vladko, to byl krásný Mirko Kliman, vlastně ještě před smrtí říkal ten příběh, že volali z nemocnice z Martina z okolností, že o půl třetí ráno, a teď to Vladko to zvednul a že ano, počúvam, že super, pan Maslák, že no, ano, počúvam, to je super, má pan tady jenom případ, že můžeme vám přivést a tak, to je super, že máte nočnu. On žádnou nočnu nemá, že non-stop, že. Chápete? Záchrana duše je nasazení non-stop. To není o tom, že máme tak nebo tak, ale že tito lidé povolání Bohem, osvícení Duchem Svatým, pod ochranou Panny Marie, prostě můžou dát šanci dalším lidem úplně změnit život. A toto je křesťanství, toto je výstup z křesťanství. Náš výstup z křesťanství není víc modliteb, není víc takové nějakého prožívání a zbožnosti, jak to tam říkal Chmielevský, že takový ten duch zbožnosti, tady ty tetky, co se tady pomodlí a potom se pomluví tady před kostelem, ale že my opravdu reálně jdeme a cítíme toho Pana Ježíše
a tvoříme, vytváříme něco nového. Ať už je to v naší rodině, v našem prostředí, u sousedů, napečeme, doneseme buchtu, to máte od Pana Ježíše, nebo cokoliv. My můžeme se cokoliv realizovat, nemusíme tam mít 750 lidí doma, že jenom 650 stačí. Ale můžeme cokoliv, můžeme vstát třeba i do noci, třeba když máme něco připravit, nebo někdo nám zpracovat něco, jablíčka, hruštičky, nebo cokoliv, můžeme cokoliv. To není o penězích, to je o našem přístupu, o našem srdci. A potom z tohoto našeho přístupu vzniká další, prostě, to je ta evangelizace. Don Bosco, slyšeli jsme dneska, ráno jsem tam měl ještě zástupce salesiánské komunity, ještě o 6:30 ráno přijel pro nějaké věci k nám, jsem ještě ráno v práci a řešil jsem na nějaké věci a on mě říká, že na Slovensku je člověk, který za komunistů propošoval 2 miliony Biblí do Československa. 2 miliony Biblí z Holandska a vozili to, budeme o tom mít povídání a se s ním mám sejít. A normálně, když jel někdo do Československa na dovolenou, tak měli karavan naložený Biblema, že tam byly mezi podláčky. A nové přejížděli a jenom Bible, slovenské a české Bible z Holandska vytištěné, najížděli toto. Nikdo o tom člověku neví, žije na Slovensku, že kousek za Bratislavou, je to baptista, není to ani katolík, ale žije katolickým způsobem života. Baptisté jsou evangelici. A katolické Bible. A jenom takhle. A to je ten boží. My můžeme cokoliv. My nemusíme se tady jako, že založit hned klášter a tam pozbírat 600 tady lidí bez domova, ale můžeme cokoliv. Napést buchty, máme nějaký masíčko nebo něco, cokoliv, co uvidíme, do čeho nás Pán povolává. A to je to právě křesťanství. A právě z toho jdou ty plody a tito lidé, jak Dušanko teď byl na dně, tak teď s Norikou, s Norou, jedou pomáhat dalším lidem. Rozumíte mi, že zadarmo jste dostali a zadarmo dávejte. A toto je vlastně, a tak potom nás poznají. Že jo? Takže já děkuji za to svědectví, nebo jestli děkuji, že přijeli tak jako na rychlosti, my tady máme potom už další sezení, takže se budeme muset přesunout. A ještě k tomu ruženci a otce Pia, tak každý zdrává zde do nebe. Každý zdrává. Tak když někdo říká, že nemá čas na ruženec, tak ať si to vždycky jenom vzpomene, že každý zdrává v nebi, každá růže Paní Marii, že máme něco důležitějšího, tak sami uvidíme. No. Tak se pomodlíme a poděkujeme Paní Marii, jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Otče náš, jen si na nebesí, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš dnezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva si Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. S božským synem Máti, tak nám požehnání dárky. Tak děkujeme, amen. Zdravíme všechny u obrazovek. Příští týden tady bude Jirka Maxa, docent, budeme mít exegezi, pěkný výklad z písma, z Božího písma svatého, takže zase v 10 hodin ve čtvrtek. Požehnaný čas a s Pánem Bohem, tam ten soubor nasdílíme do WhatsAppu, abyste věděli o toho Chmelařského. Díky moc. Děkujeme. S Pánem Bohem, ahoj. S Pánem Bohem. Děkujem.